Ani my ho tu nechceme. Také padávky. Choď si spať. Hovoria si, že kamaráti. Položí ďalšie vtávky, že niekto zimte do kurva. Do 10 minút si tu. Ale rýchle. Za koľko euro? Za 10, ale rýchle. Za 10 euro? Nie, za 10 minút, ale rýchle. A koľko euro? 100. Za koľko? Ona aj tak nevie, koľko je ten úl. 100 už je. Polož na 100. Tu už je, už tu sedia. Počkaj, neviem, či som pivo nedal. Čo, neodvolaj sa od piva, alebo na pivo. Mal som flašku, bere. Stále do piči. Nie, rýchlo kokotinu. Ty si pustil zase. No, kokotinu. Nechaj si dva gulky, bude dobré. 2-3 gulky. God bless you. Ale si všiel pošla na chatu Boha. Ale brejo, kurva. Stále, 14. No kedy som do 14. Myslím, že plačeme na zomhrobe. Tak. Daj ho spať a príď ku nám dole, Boha. Ty vyzerá bledo. veľmi dobre vyzeráš. Oproti tomu chádovi. On si myslí, že bol v Amerike, tak teda nie sa posrať, nie? Srdičko Boston. A v Amerike je deň ešte stále, Bejo. V Amerike je ešte stále deň. To by si mal nechať. Už je 8 hodín zimný čas už je. A podľa aký som nakladený. Poď, daj to sem. Brejka. Opli to. Brejka, prehovárame, Ivku, nie teba, ty chod spať, ak si unavený, chod spať do piči. Ramena. Ty koho aj grcka bola, ne? No trošku chlebíka vybehlo. No. Víš, dobrý, užite si to. A vieš čo bude mať? Koľko neviem. No, podobne. Najlepšie, keď to bude na YouTube, že by vedeli všetci o tom. Neboj sa. To sa môže spolahnuť. Choď kľudne spať. Kľudne choď spať. Kľudne spať. Kľudne chod, ideš a zajtra, keď stane. Ideš kľudne, pohode. Choďte. Ale kolega Choďte kľudne spať. Zajtra na YouTube. Čau. Na YouTube, zajtra. A majú kľúčik od týchto dverí nemáte? Záľava. Čo? Počkej, tak sa domyslím, že prídeš naspäť. Jasne, že príde. No ono ma ide uložiť a príjem naspäť. Rejka nám bieha čas. Nemá šancu, lebo kým teba uložíme, už budeme spať. Ne, ja ti len položím tvoje veci, čo si dal do našej izby pred dvere, dobre? No, dovidenia. Hej, ja mám svoju izbu. No však hej. Ale s nami. Pred dvere ti dáme. Počku potom ku Debňarovi spať. Dobre? S vami. Dobre, majte sa. Zastav